príkladný výrub ochrany zdravia stromov. To sú polomrtvé stromy, pôjdu dole. Suché stromy. To všetko pôjde dole. Takže to, čo je napadnuté, to, čo sú nákazy, našou povinnosťou je chrániť zdravé stromy. To je smiešná plocha, to bolo nejakých, hovoril 0,2 hektára, tuším, že to je nič, to je pár stromov. My budeme vyrubovať všetko, čo je ťažko napadnuté. Mŕtvý a suchý strom, a viete, koľko vyrobí vzduchu? A zachytí CO2? 0. Co jdou?